Nespadlo ešte na teba nič? Nie. Ale ako sa známa robí. Videl si tú profesionálnu šoférku? Videl som, videl. Videl si? Videl. Idem ku svojej servis, Teraz môj ty paty. šelmo jedna. Prv svoju milenku. Co nečekáš na stanici? Ale tak... Ja som bol pre ňu. Ja som bol pre ňu. No, A ty, počúvaj, čo zase? tým divadlom, Tak ja prišiel ku volantu. S jakým divadlom? Tak poď vypiť, nie? Keď už si Dneska tu. normálne šoky. Prečo? Tá, že šoferovať. minule som s ňou trénoval, vodičak má roky. No. Minule som s ňou trénoval na tomto, majú tam také fajné letisko a poznám šoféra, ktorý panikári. No poď ty Krásne panikáru. šoferuje, Moc len mluvíš. potrebuje prax. Ti hovorím. Tak vieš, že on je chorý na Tak, také veci. Vystrihneme. Na čo, on Vystrihneme, že to ďalej. Jakže nie? No odlož to prosím te už, Aj. No veď, vypijeme. A nie, kameramani Chceme sa tu predvádzať s prístrojami. Áno. Znaš, aký ja mám prístroj? Štúri na YouTube, Hej. když tam dvíhaš, no. Daj sem, nech držím, jak ty Však piješ. toho sa najväcej bojím, že me tak ze štúri. Hej. Takže ťa prinútil šoférom. Kameraman. Kameraman. Počúvaj, ja si no, Ja to som- pre... Aj tam Ja. z Duboj sa šupni tam. Ale jeho treba na s Hej. tými popolníkami. Jasné, hej. No tak prečo nezobereš jeho Teda kameru nedá a mi nie? do ruky. No. Tak zoberá Daj mi do to. ruky toto čudo. Tam on si... Áno, Oni, to je výzva. Daj mi do idem ruky po to platu. čudo. Pre mňa, za mňa. No daj nech ťa trošku. Hodíme na neho platu. Ide. Záchod by mohli ísť tam. Dňami si vravel. Pazúrik, ťa prosím, nalej. Pomaly. Meste slnko Nemáš svieti. tým chýbať nejak. No ale Vidíš to? tu sa Hej, tam stojíš jak Maťa prach. strháva. Nebude asi. Však choď prikladať, nie? Aspoň. Asi len bol. Veď teraz som priložil. No však ale ťa nefilmoval nikto. To nemáš ako započítaný. Hej, by bolo... No nevadí, že také to. Nejdem si Gano trošku skamerovať. Ono tu nám nebude vadiť, vieš, ale tam pri tej grilovačke zmoknú človek. No. I potom ešte budeme. Zatlač to červené. Tam zapal, vieš, týchto spojiviek, či čo to tam je. A mne, dobre, že nie po 40 rokoch, že vraj alergiu mám. Na co? Neviem. Tak ma bolali oči, že ja som nevedela mať otvorené oči. No hej, tak Nie, ja len hovorím, že ani stamať nevyjdú ryby. Nemajú. No. Kade. Čo ten zase Čo špekuluje? ideš prátať? Čo ide prátať? no, robí tam toto. Veď sa, nie ohnisko. Kuchynský kút. No, a doska bude v 2 bodoch. Áno. No to dávaj, donies. No tá, včera mi jednu zničila, som oný. Si musel dať do nej. Kúpiš ďalšie pre Boha. Tak prvý co bolo mi povedal, že ja na to sedieť jak sa nesmiem. usmieva. Jak sa usmieva. Pero tam prasklo lehátko. Urobilo sa to samo. Vypadla tyčka, nie že prasklo. Ja som ti povedala, že vypadla A ja tyčka z idem, že lehátka. Toto keď som doniesol, poznáte to lehátko také? A je, idú nám tady bagrovať. Hotovo. Si objednal nejakú techniku? Bude tady. Bazén tu bude. Už Fero, tvoj rybník bude robiť. Nielen ty budeš mať rybník, aj my chceme rybník. No, tak dáme si súťaž, či čo? Kapitalizmus. Za to Že máte to na na rybník neho. 25 rokov. Bráňte ma! No, Bráňte ma! Včera som prátal. A to ti na čo palí, Cufero? Hej.
Jaj, že neboli na ryby? No to sa dá komu opeka. Áno. Stoličku seme k tomu ešte pristaví. No toto. Čo robíš, Ferku?